Mary Kay výročná konferencia. A viaceré z vás ste sa ma pýtali, čo to vlastne výročná konferencia je, pretože by ste aj zvažovali to, že by ste sa k nám tento rok pridali a cestovali spolu s nami do Prahy. Tak by som vám chcela povedať, ako to prebieha, čo to je výročná konferencia, prečo by ste tam mali byť. Výročná konferencia v Mary Kay je podujatie, ktoré sa opakuje každý rok, vždy v tomto termíne, vždy okolo 20. septembra. A je to vlastne firmou organizované podujatie veľkolepé ako poďakovanie pre nás, kozmetické poradkyne Mary Kay. A nájdeme tam vždy vyhodnotenia, nájdeme tam školenia, nájdeme tam kultúrny program, nájdeme tam expo, fotosteny, tombolu, darčeky. Je to naozaj veľmi, veľmi veľkolepé podujatie, ktoré dokonca v Čechách, keďže je to organizované v Prahe, je považované za jedno z najlepších podujatí, aké sú tam organizované. A naozaj je to veľkolepo pripravené podujatie pre každú jednu dámu, ktorá je súčasťou Mary Kay, ale takisto aj pre hostí. Na výročnú konferenciu si kupujeme vstupenku, ktorá je v hodnote, alebo teda v cene 119 eur a hodnota, alebo teda za cenu vstupenky vždy dostávame produkty, ktoré sú v hodnote ďaleko vyššej, ako je cena vstupenky. Tentokrát sú tam produkty ako napríklad hydrogelové vankúšiky, tuším nejaký očný krém, nejakých 4-5 produktov, ktoré sú v hodnote viac ako 170 eur. Tieto produkty nám prídu vlastne s našou objednávkou ako registračný balíček. A takúto vstupenku viete zakúpiť aj pre nejakého príslušníka vašej rodiny, kamarátku ako hostia, ktorá je tiež v tejto istej cene. Výročná konferencia sa koná počas 2 dní a je to 18. a 19. septembra. My ale máme zaužívané v našom tíme, že chodievame do Prahy už skôr, a to z toho dôvodu, že ja a aj dámy, ktoré splnili hviezdny súhvezdie Naj, tak máme ešte deň pred výročnou konferenciou, tzv. Hviezdny deň, je to celodenné školenie a počas tohto dňa všetky tie z vás, ktoré nemáte toto školenie, tak máte príležitosť na to, aby ste sa poprechádzali po Prahe, aby ste si pozreli tie najkrajšie pamiatky, či už išli sa odfotiť na Karlov most, pozreli si Orloj, naobedovali sa na Václavskom námestí, poprechádzali sa popri Vltave. Naozaj Praha je čarovná. A tento jeden deň je naozaj skvelý na to, aby ste ju mohli spoznať aj cez deň, pretože inak by sme sa dostali do mesta, do Prahy len večer a tam je to nádherné, takže ja sa budem tešiť aj naše spoločné večerné vychádzky Prahou a naše spoločné večere, ktoré budeme mať, ale tá Praha cez deň má tiež svoje čaro a práve tento 0. deň, toho 17. septembra, môžete využiť na spoznanie Prahy. Ja osobne som napríklad tiež bola v Prahe prvýkrát v živote takto, že som bola s mojou direktorkou, s Marikou a počas toho, ako Marika bola na školení, tak ja s ostatnými dámami, ktoré na školení neboli, sme si pozreli Prahu. No a už teraz poviem, že Praha sa stáva mojim druhým domovom za tie roky. A my teda, aby sme aj na tento deň boli také čerstvé, takisto aj ja na školenie, aby som dokázala vnímať všetko, čo je potrebné, tak chodíme do Prahy už deň dopredu, čiže odchádzame, ja teda autom odchádzam v stredu 16. okolo obeda, do večera do Prahy prídeme, ubytujeme sa a v podstate ten ďalší deň ja som na školení do nejakej 4. Vy teda ste v Prahe, alebo teda sa pohybujete niekde tam v okolí, je to úplne jednoduché sa pohybovať metrom, vždy teda sa dajú baviť dokopy a idú spolu. No a potom 18. a 19. od nejakej 9. rána do večera, do 8. je konferencia a takisto potom v sobotu od rána od nejakej 9. do 5. konferencia, potom sadneme do auta a ideme domov.
Väčšinou chodívame na konferenciu autami, sú dámy, ktoré idú aj vlakom a mali sme aj také dámy, ktoré z pracovných dôvodov nemohli ísť už toho 16., alebo teda by nemohli ísť už toho 16., tak potom sa spojili s inými kočkami z iných tímov a prišli len 18. na konferenciu. Naozaj tých možností je viacero, je to len ale na vás, ktorú si vyberiete a ako nájdete to správne riešenie na to, aby ste tam mohli byť. A čo sa týka ubytovania, tak ubytovanie roky rokúce, nejak tak už mi to prischlo, zabezpečujem ja pre všetky z vás. A máme teraz zajednané ubytovanie v takých apartmánoch, ktoré sú veľmi blízko kongresového centra, ale keď budete mať už všetky kúpené vstupenky a budeme presne vedieť počet, koľko nás je, tak ešte si môžeme pozrieť nejaký hotel alebo niečo také, čo nám bude sympatické. Väčšinou tá cena na ubytovanie vychádza okolo 50 € aj s raňajkami na jednu noc, na jednu osobu. Môžete sa pýtať dám, ktoré chodia pravidelne s nami, že to ubytovanie vždy je veľmi pekné, milé, v centre Prahy, naozaj v tých uličkách a naozaj je to skvelý zážitok. A čo by som vám chcela ešte povedať, určite si v skupine Dream Team pozrite, dajte si do vyhľadávača výročná konferencia, pozrite si fotky, videá z predošlých výročných konferencií. Máme na konferenciu určený aj dress code, my direktorky máme povinné toto direktorské sako, a líderky majú svoje červené saká a ostatné dámy potrebujú mať nejaké biznis oblečenie, najlepšie šaty, nejaké jednofarebné, púzdrové, koktejlové šaty, ktoré teda si oblečiete, na to prípadne nejaké sako, ak by vám bolo chladno, keď je klíma a potom na večer ocenení sa prezliekame do šiat, ktoré tentokrát máme v taký dress code, že biela, čierna alebo čierno-biela. Čiže môžete si zobrať niečo biele, alebo niečo čierne, alebo šaty, ktoré budú čierno-biele, čiže skombinujete obidve tieto farby. No a takou poslednou veľmi dôležitou informáciou, ktorú by som vám chcela povedať, je to, že tie dámy, ktoré budú mať kúpenú vstupenku na výročnú konferenciu, bez ohľadu na to, či na konferenciu vycestujú alebo nie, budú mať možnosť si objednať potom po skončení konferencie seminárne balíčky, ktoré sú naozaj len pri príležitosti tejto konferencie vyskladané tak, že máme tam až do 70% zľavu na prípravky. Vždy sú tam už aj novinky a sú tam v podstate prípravky, ktoré sú najpredávanejšie, takže si viete takto veľmi jednoducho zabezpečiť darčeky na Vianoce, prípravky do svojho skladu, ktoré v podstate budete môcť predávať ďalej alebo posúvať svojim kamarátkam, klientkám, dávať ako darček, ale v podstate vy ich budete mať zdarma. Pretože väčšinou to tak býva, že prípravky v tom balíčku sú v hodnote okolo 700 € a vy za ne zaplatíte nejakých 200. Takže toto je naozaj geniálna možnosť obliecť sa Mary Kay, aj celú rodinu obliecť do Mary Kay, zabezpečiť si vlastne už prípravky na Vianoce. No a túto možnosť majú len tie dámy, ktoré majú vstupenku na výročnú konferenciu. Ešte raz hovorím, bez ohľadu na to, či na nej ste alebo nie ste, dôležité je mať vstupenku. Vstupenku si môžete zakúpiť cez stránku marykayintouch.sk do konca augusta, čiže do 30.8. a potom už teda predaj bude ukončený, takže ja sa veľmi teším, už teraz spolu so mnou majú vstupenky zakúpené Ruženka aj druhá Ruženka. Teším sa na ďalšie dámy, ktoré sa k nám pripojíte a spoločne takto oslávime naše úspechy. Určite sa tam bude hovoriť aj o našom Dream Teame. Takže ja sa veľmi teším na to, ako spoločne si užijeme nádherné dni na výročnej konferencii v Prahe 2026.